Ahojte mojenkovia, ako sa máte? Dúfam, že dobre. Chcela som vám prezradiť tajomstvo. Pre niektorých to bude tajomstvo, pre niektorých to bude už, oh my god, to už dávno viem. Ale mám také žiadanie na srdci vám povedať, ako je dôležité ovládať svoju myseľ. Ako sú dôležité naše myšlienky v našom živote. Je to úplne dôležité. A ešte vám poviem jednu vec, že si predstavte, že všetko, čo si predstavujete, čo si želáte, sa môže stať. Doslovne. Úplne. Ja som vám to poradila ako v našej starej rozprávke, čo sme mali Arabela. Samozrejme nová generácia vôbec si nevie, o čom hovorím, ale si predstavte, že by ste mali čarovný prsteň, v ktorom si môžete úplne všetko želať, po čom len túžite. Úplne všetko. Takto nejako to funguje. Preto by som vám vrelo odporúčila všetko, čo si želáte, si predstavte, vizualizujte každý deň. Úplne do detailu si predstavujte. Čím viacej detailov, tým lepšie. Dokonca aj ako sa pri tom cítite, váš pocit pri tom. Verte mi, že je to možné. Ja tomu verím už nejako vyše 20 rokov. A veľmi sa mi to splnilo a prekázalo, že to tak je. Ja by som vám to chcela z celého srdca odporúčiť. Vyskúšajte. Vyskúšajte, nič vás to nestojí. A ešte by som vám poradila jednu vec, ako si ovládať myseľ každý deň. Keď máme napríklad ráno sa zobudím, zakopnem do postele. Celý deň bude dneska, totálne o ničom. Aj to tak je, lebo som si to objednala. Takže zmente si všetky myšlienky, prosím vás. Ako náhle sa niečo negatívne stane, ako napríklad spadne vám šialka alebo niečo, okamžite zmeniť myslenie na pozit. OK, stalo sa, dobre, ale všetko je super, všetko je fajn, dneska budem mať fantastický deň, dneska je úžasné, bude super, budem šťastná, budem to. Všetko si treba predstaviť, ako to chcem. Je to veľmi dôležité. Chcela by som vám to z celého srdca odporúčiť, vyskúšajte. Dúfam, že som vás aspoň trošku pobavila a možno som niekomu trošku poradila. Budem rada. Majte sa.